Len 12-ročný stolný tenista z telovýchovnej jednoty Orava Námestovo Andrej Kaša je po 20 rokoch, kedy na piedestal začala stúpať hviezda Romana Belopotočana, snáď najväčším stolnotenisovým talentom Oravy. Predminulý víkend absolvoval neoficiálny európsky šampionát kadetov vo francúzskom Schiltigheime. Na toto podujatie ho nominoval slovenský stolnotenisový zväz, keďže bol v tom čase v rámci slovenského rebríčka na druhom mieste. Napriek úspešnej overture za domácimi stolmi nechcel námestovský odchovanec odchádzať do dejiska turnaja s veľkými očami. Cieľom bolo umiestnenie do 32. miesta. Andreja vedete už niekoľko rokov. Predpokladali ste na počiatku, keď ste ho mali prvýkrát na tréningu, že z neho vyvstane taký talentovaný borec? Prvý dojem bol rozhádzaný, ale keď si ho človek všímal ďalej, tak bolo vidno, že udrží loptu a že je snaživý, že vydrží za stolom. Čiže je to práca. Ten úspech v Schiltigheime sa nerodil ľahko. Vy ste v čo dúfali? Tá 32 by už bola pekná. Andrej Kašaj si nakoniec vybojoval 11. pozíciu, keď v boji o prvú osmičku prehral s Rusom Jarušinom. Ešte predtým sa postupne prelúskaval cez jednotlivé kolá. V prvom kole natrafil na Francúza Risterera a Thomasa Lina. Na základe lepšieho pomeru setov postúpil do druhého kola z prvého miesta, aj keď prehral so spomínaným Linom. V druhom kole ho čakali ďalší dvaja Francúzi a Švéd Sibelius. S francúzskymi reprezentantmi vymietol stôl, keď dvakrát zaznamenal výhru 3-0. So Švédom však prehral 2-3. Andrej Kašaj však postupoval. V treťom kole ho čakal jeden z kandidátov na prvenstvo, domáci Rigold. Nuža Námestovčan zvíťazil 3-0, čím sa dostal do súboja o spomínanú 32 najlepších. K tomuto postupu musel zvládnuť zápasy s českou jednotkou Tomášom Polanským a Bertom z Francúzska. Ako jediný a posledný Slovák v súťaži najprv zdolal Polanského 3-0, ale Francúzovi podľahol 2-3. Kolega z Čech nakoniec poráža hladko Francúza 3-0 a na základe setov postúpil Oravčan do cieľového 32-členného pavúka z prvého miesta. V súboji o prvú 16-ku poráža najprv Andrej Kašaj Moldavca Koščuga 3-1. Avšak stretnutie o postup medzi prvú osmičku nemá podľa vlastných slov nárok na Nikitu Jarušina z Ruska, ktorý zvíťazil nad najlepším Čechoslovákom pomerom 3-0. Ruský reprezentant dotiahol svoju puť až do finále. V skupine od 9. až 16. miesto zdolal náš zástupca Rakúšana Grinningera, prehral so Slovincom Paulinom a na konečnú 11. pozíciu ho posunula výhra s ďalším Rusom Tiutrimovom. 11. priečka na tak významnom podujatí je pre slovenský a oravský stolný tenis skutočne historická. Andrej, takže aké boli bezprostredné pocity, keď si vedel svoje meno na 11. pozícii? Prežíval som vtedy veľkú radosť, ako bol som veľmi rád a budem sa snažiť stále zlepšovať sa a zlepšovať, aby som robil dobre meno Slovensku a na mestovu. Ťažko povedať, v čom tkvie Andrejova schopnosť presadiť sa. Môže za tým byť permanentná konfrontácia s rovesníkom a klubovým spoluhráčom Matúšom Dykom, ktorý je mimochodom skoro na tej istej úrovni a Andreja častokrát poráža. Matúš, viem, že ste trošku rivali s Andrejom. Ako ty hodnotíš ten výsledok, ktorý dosiahol vo Francúzsku? Pekne zahral. No a myslíš, že v čom je momentálne Andrej aspoň o ten kúsoček lepší než ty? Psychika asi. Andrej Kašaj má veľkú podporu nielen v klube, ale aj doma. Slovenský stolnotenisový zväz Andreja do Schiltigheimu síce nominoval, ale nebyť otca Mariana, pravdepodobne by sa nikam necestovalo. Čo mám akože informácie, tak zväz podporuje len kadetov a keďže toto sú minikadeti, takže nemajú na nich vyradené peniaze. Vy ste tam cestovali za akou dušičkou ako otec? V zmysle alebo z pozície otca? Takou dušičkou, no, dúfal som, teda veril som, že sa do tej 32-ky dostane, ako bolo to také prianie a považoval som to za akože úspech, keby sme to dosiahli. Permanentná konfrontácia na medzinárodnej úrovni môže do budúcnosti nádejnému mladíkovi z Námestova napomôcť a nezaspať na Slovensku. Už v tomto veku dosahuje v 6. mužskej lige 90% úspešnosť a sparing partnerov na trénovanie musí hľadať aj mimo Oravy. Videl si medzinárodný stolný tenis. V čom si myslíš, že musíš zabrať? No, myslím si určite, že musím zlepšiť tvrdosť úderov, byť bližšie pri stole a viac trénovať a zlepšovať údery. Máš nejaký vzor? Hej, volá sa Kalinikos Kreanga. Odkiaľ je? Z Grécka. Pri takom talente a podpore, ktorá sa tomuto Námestovčanovi dostáva, môže budúcnosť priniesť ďalšie svetlé okamihy v súvislosti s menom Andrej Kašaj. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.